Svadba sa blíži. Povedz mi, čo má on, čo nemám ja. Evald je seriózny a zodpovedný. Áno, aj keď je nudný ako hovado. No tak si pustíte Einkesel Buntes, keď sa budete chcieť zasmiať. Treba sa rozhodnúť. Si pána. Robiť starejšieho zvládnej blbec. Neboj sa, Dušanko, to dáš. Váš nový seriál. Povedz mi teraz pravdu, prečo si ma naozaj berieš? Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.